No nič, necháme vybrať umelú inteligenciu, kam tentokrát pôjdeme? Zase? Ti nestačilo, čo sa stalo naposledy? Veď nestresuj, teraz sme staršie, inteligentnejšie, takže myslím si, že sa nemá čo pokaziť. No jasné. Veď ale čoho sa bojíš? Aj keď sme vtedy skončili v tej Amerike, tak nás nakoniec nikto nechcel uniesť. Haló. Áno, také šťastie sme mali minule, ale na budúce už nemusíme mať. Už sme na to dosť staré. Ale nie sme dospelé. Tak dobre, opýtam sa umelej inteligencie, že kam by sme mali ísť a jak navrhne nejaké nebezpečné miesto, tak nepôjdeme nikam. Ok? Fajn. Dobre, ale ak povie nejakú krajinu alebo nejaké mesto, kde sa s angličtinou dohovoríme, tak ideme na nekonečná percent. Vyšiel mi Londýn. Kamo? Už viem, kde strávime najbližšie prázdniny. Ale veď, no tak. Nenechaj sa toľko doprosovať. Pôjdeme. Tak, decka, pomaličky sa nám blížia Vianoce, tým sa nám teda blížia aj vianočné prázdniny. Už máte nejaký program, čo plánujete počas prázdnin? Ja napríklad pôjdem na vianočné trhy. To je pekné, Nikolka, ale tak však predpokladám, že na vianočné trhy pôjde hádam asi každý z nás, nie? Na to, aký má bohatých fotrovcov, celkom chabý program. Že? Som čakala, že pôjde aspoň do Alp, alebo čo? No vy ste ma asi nepochopili dobre. Naši sa rozhodujú, či pôjdeme do Paríža, do Londýna, neviem, do Viedeň asi ťažko. No proste niekde, kde budú najlepšie trhy. Jaj, to zaujímavé. Veronka, ty čo plánuješ? Prázdniny opäť strávim s Martinkou. Budete chodiť spolu vonku, čo? Joj, to je pekné. Ozaj však vy dva ste susedy, nie? A čo? Budete spolu staviať snehuliakov asi, že? Také niečo. No, niečo trošičku zaujímavejšie. Ale to zistíte až v januári, keď sa nás budete pýtať na zážitky. Dobre, Veronka, horím nedočkavosťou. Ale dúfam, že ste sa po tom Francúzsku poučili. Že neplánujete žiadne takéto výlety, alebo čo? Jasné, že nie. Ale kdeže? Inak, minulý týždeň som nás zapojila do súťaže o letenky do Londýna. Čo si nás? No a teraz niekedy by to mali aj vyhlásiť. Tak teda, náš program na vianočné prázdniny sme si už povedali a teraz by sme konečne mohli začať plánovať vianočnú besiedku. No tá, aj tak to nikdy nikoho nebaví. Ale ja som sa nepýtala, či to niekoho baví alebo nie. Či sa niekomu chce alebo nie. Všetky triedy budú mať nejaký vianočný program, tak ho budeme mať aj my. Komu? Vyhlásili výhercov. No, tak schválne, pozri to. Ukáž. Čo ti dáva? Ja som vyhrala. To si nerob ani srandu. No pozri sa. Poletíme zadarmo do Londýna? Ukáž. No, to nechápem. Sprostí fakt majú šťastie. No, a čo teda treba spraviť, aby ti tie letenky poslali? Počkaj, to som ešte nečítala. No, tak funguj. OK, teda, takže vyhlásili teda pár výhercov, z toho jeden som ja. Máme im zavolať do 12. Že aby sa uistili teda, že či to platí alebo nie. Najneskôr do 12. OK. No a potom, že keď budeme spolu volať, takže nejakú otázku mi dajú ešte, že niečo primitívne, že vraj. A potom budú letenky, že vraj moje. No a to je asi všetko. Koľko je hodín? 10:30 bude. Akože to ešte máme čas dovtedy, ale aj tak podľa mňa je lepšie, že čím skôr im zavolám, tým lepšie, takže... Pani učiteľka, môžem ísť prosím vás na záchod? Nie, máme hodinu a ja idem vysvetľovať dôležité veci. Čo je na besiedke také dôležité? Keby si počúvala, tak vieš, že besiedku sme už dávno uzavreli a teraz riešime matematiku. Tak môžem ísť. Fakt bude to iba sekunda. Nie. A čo, jak sa poserem? Nevymýšľaj. Už si túto hodinu raz na záchode bola, pokiaľ viem. Ale fakt musím. Už sa nebudem opakovať, jednoducho nie, vydrž do prestávky. No, veď pri najhoršom to fakt do tej prestávky počká. Nepočká. Ja tie letenky chcem mať čo najskôr. A reálne spravím všetko preto, aby som ich čo najskôr získala. Tak, a čo chceš teraz robiť? Triedna ťa fakt na to vecko nepustí. Počkaj, posun sa.
Nie je to jedno, idem im zavolať teraz. Rovno odtiaľto. Absolútne ma to nezaujíma. Nech ma triedna rada, fakt. Aj tak sa našim smerom pozrie tak raz za 20 minút. Pozor. Všetci si teda narysujeme kružnicu, ktorej priemer bude 2,5 cm. Vidíš? Absolútne nezaujem. Vy ste organizátori tej súťaže o letenky do Londýna? Áno? Dobrý deň, tak ja som Veronika Danajová, jedna z výherkyň, hej? Jasné? Áno, zadávala som toto telefónne číslo, presne tak, aha. Dobre, super. Dobre, máme. Verona, to čo tam robíš? Ty telefonuješ? OK, počúva. Maťa, veď ma zakry. Čo si už akože dovol... No, okamžite mi naval ten telefon. Ešte raz, prosím, zopakujte tú otázku. Ty nepočuješ? Dobre, ako chceš. Pusti ho, daj ho sem. Dostaneš ho až po vyučovaní a po hodine volám tvojej mame. Videla, počkajte sekundu. Som v riti. To čo mám teraz robiť? Vidíš? Znamenie, že sa mám vykašľať na celý Londýn. Prestaň, toto je vážna vec. Daj mi tvoj telefon. No určite. Aby učiteľka vzala aj ten, to nehrozí. No tak aspoň cez prestávku. Prečo sa toto muselo stať práve mne? No, tak cez prestávku kľudne. Verona, ešte sa jej rozprávaš? No dobre, poď pekne ku tabuli. Veď pani učiteľka. No šup, výborne. Vypočítaj mi teraz pekne tento príklad. Vráťte mi telefon. Nič ti nevrátim. Nemala si telefonovať počas vyučovacej hodiny. Počítaj, nemáš na to celú hodinu. Keď sa to aspoň posnažím vypočítať, vrátite mi mobil? Nie, už som povedala. Dostaneš ho až po škole. No tak mi viete, čo môžete. Ty Verona... No dobre, ďalšiu poznámku ti zapisujem. Hurá, konečne prestávka. Daj mi ten mobil, nech zavolám rýchlo do tej súťaže. No volaj. Som zvedavá, čo ti povedať. Dobrý deň, teta, to som ja, tá výherkyňa, hej, Veronika Danajová. No, tak asi 20 minút dozadu nás prerušilo. No presne, to som ja. Tak teraz zasa volám, no. Samozrejme. Odkiaľ voláte? No z kamarátkinho telefónu, je to problém? Boli by ste taká láskavá a zavolali nám z toho čísla, ktoré ste zadávali do súťaže? No tak to teraz asi nejako moc nemôžem. Však to nevadí, či? Bude to potrebné? Žiaľ áno, tak to si vás teda nevieme overiť. Veď ale už som vám z toho čísla raz volala. To je síce pekné, ale ja vám takto výhru nemôžem dať. Tešíme sa, keď nám zavoláte z vášho čísla. Zatiaľ sa majte, pekný deň. Počkajte, nie! To nemyslia vážne. To je znamenie. Ale jaké znamenie? Prestaň, presne preto by sme tam mali ísť. Mňa nejaká súťaž nezastaví od toho, aby som videla Vianočný Londýn. No čo, už si vymyslela program na Vianočné prázdniny? Pôjdeme sa niekam sankovať, alebo niekam na Vianočné trhy, alebo... Vieš čo, nemusíš nič vymýšľať. Ja už mám minimálne na prvé dni prázdnin program vymyslený. No a čo chceš robiť? Zase sedieť celé prázdniny iba za počítačom? Nie, kumati idem. Takto pred Vianocami? Ale prosím ťa, nevymýšľaj. Prečo nie? Lebo určite si potrebujú poupratovať, potrebujú svoj kľud. Každý môže byť doma, iba ty zasa musíš vymýšľať. Veď neboj sa, už sme dávno dohodnuté. Ale na Vianoce? To si nevieš vymyslieť niekedy inokedy? A ešte by si mi mohla požičať nejaké peniaze mimochodom. Však máš niečo nasporené. Na čo potrebuješ ďalšie peniaze? No hej, ale potrebujem viac. No a na čo? Ale tak všelijak. Keby pôjdeme nakupovať vianočné darčeky, alebo... No tak, no. Tak a koľko chceš? To ani nechceš vedieť. Vidíš, čo som vravela? Teraz v zime ani tie letenky nie sú až také drahé. Ja nechápem, že si ma na to zase presvedčila. Ale nesťažuj sa toľko. Ja som napríklad nadmieru spokojná. Jediné, čo ma dosť irituje, sú tie letenky. Reálne, takýto kúsoček nás delil od toho, aby sme leteli zadarmo. Vieš aspoň ktorý gate? Však od toho si tu ty. Dobre vieš, že ja sa na letisku absolútne nevyznám. Klasika. Chcem vidieť, ako sa zorientujeme na londýnskom letisku, keďže tam je o dosť väčšie. Si myslíš, že zo Slovenska by letelo lietadlo na nejaké poriadne londýnske letisko? Fakt? Takže zas budeme mať letisko na opačnej strane Londýna ako ubytko? Paráda. Hlavne, že tento výlet je čo najlacnejší. Veď autobusy tam chodia. Aj večer?
Nechajme sa prekvapiť. Tak to je pecka. Pri najhoršom sa prejdeme, no. Tak, a sme tu. No vidíš, nič sa nepokazilo. Zbytočne si iba stresovala. Hej, lebo sme leteli z Košíc. Na tom letisku sme sa nemali ako stratiť. No a čo? Aj to je podľa mňa náznak, že toto bude super výlet. A ako sa chceš dostať na hotel, hrdinka? Autobusy takto večer už nechodia. A toto letisko je na úplnom opačnom kraji sveta. Poďme aspoň bližšie k východu a tam už poriešime odvoz. Tak schválne. Koľko stojí tax na naše ubytko? Počkaj, kde to máme? Aha, jasné. 140 €. Pecka. No toľko v žiadnom prípade nedám za taxi. Poďme radšej peši. Kamo, peši je to 6 hodín. Ja som ti vravela, že síce akože zoženiem dosť lacné letenky, ale proste z takéhoto mimo letiska. Mimochodom, v tej súťaži bolo poriadne letisko v centre, takže... To, čo chceš teraz akože robiť? Neviem. Tak poďme von a tam už sa koho si popýtame, že ako sa najlacnejšie dostaneme do mesta. No a čo teraz? To by som aj ja rada vedela. Hello, hello, ladies. Nie. Tvár sa, že nerozumieš, a hodom odíde. Ohohoho, vy ste Slovenky? Dobre počujem. No, of course we aren't. I don't understand. No áno, vy ste Slovenky. Však to počujem aj na tom prízvuku. Čo chcete? Všimol som si, že tu iba tak stojíte samé. Na koho čakáte? To nie je vaša starosť. Na mamu. Hej, a nečakáte tu náhodou na odvoz? No a prečo sa pýtate? Ja som tu totižto taxikár. No jasné. Ale naozaj, živím sa tým, že rozvážam ľudí z letiska na ich ubytovanie. A naopak. Tak si vieme zavolať aj samé. No, a preto som za vami tiež prišiel s takou úplne parádnou ponúkou. Vedel by som vás odviesť tam, kde potrebujete, možno aj o 50 € lacnejšie ako ostatní taxikári. Za koľko? 80? 70 a dohodneme sa. Prestaň, ja isto nepôjdem. Platí. Dobre, pôjdeme s vami. Matej, neboj, tú hodinku vydržíš. No šup, nasadať. Touto limuzínou vás odveziem. To týmto pôjdeme? No a samozrejme. Nie je to akože úplne najnovší model, nevadí, ale stále lepšie ako nejaká hrdzavá stará rachotina, nie? Kámo, veď to nemá na sebe ani nadpis taxi. Určite to je nejaký podvod. Ale vezmi si, akú nám dáva zľavičku. Ako sa chceš lacnejšie dostať na ubytovanie? Veď ale toto nie je ani taxikár. Jasné, že nám nasľubuje nižšiu cenu. A tam, kam sa máme dostať, sa nedostaneme. Hýbaj. Pri najhoršom bude aspoň sranda. Sranda? Ty si sa nepoučila z minula? Toto bude isto na 100% nejaký podvod. Tak dievčatá, idete alebo nie teda? Lebo uistujem vás, že takto lacno vás na ubytovanie už o takomto čase nikto neodvezie. A ideme, len kolegynka vymýšľa trošku. Hýbaj. Ja som úplne zabudla, že ešte aj volantu máte na opačnej strane auta. To je aká pecka. To je tvoj teraz najväčší problém? No, vidíš. Zvládli sme to. Hej, ale musela som si celú cestu kontrolovať mapy, že kadiaľ ideme. Nemusela. Jasné, a keby nás viezol na opačnú stranu Londýna a nevedeli by sme o tom? Hej, jasné. A čo by sa na tom zmenilo? Čo by sme za jazdy vyskočili z auta, alebo čo by si robila? Kámo, prežili sme to. A ešte aj za polovičnú cenu, ako pýtajú ostatní taxikári. Haló? Išla by som kľudne znova. A už vieš aspoň, ako sa dostať cez recepciu bez problémov? Bez rodičov nám izbu isto nedajú. Aj na to som myslela. Počuj ma, na hoteli recepciu absolútne nemáme. Nemusíme sa vôbec s nikým rozprávať a dvere máme na PIN kód. Ten už mi poslali do mailu. A keď budeme niečo potrebovať? Však to už im potom, keď tak pri najhoršom zavoláme. To je jedno. Poďme radšej riešiť program na zajtra. No, podľa mňa ako prvé by sme mali isto vidieť Tower Bridge, London Eye a Big Ben. A jesť chceš kde? Máme raňajky v cene, takže pekne sa na celý deň najeme tu. Zvyšok dňa už nemusíme jedlo skoro vôbec riešiť. A dobre bude. Komu?
Komu? To reálne nebol sen? My sme reálne sem šli? Čo si? No však to bude paráda, keď dopadneme jak minule. A pokazilo sa niečo? Nie, no vidíš. Takto to bude pokračovať až do konca výletu a potom pekne odletíme domov a oslavíme Vianoce so svojimi rodinami. Poďme radšej jesť. A nakladaj si pekne poriadne. Čím viac zjeme tu, tým menej budeme hladné v meste. Pôjdeme aj druhé kolo? Aj tretie, aj štvrté, kľudne aj piaté. No, len či to stihneme, lebo na raňajky máme posledných 15 minút. Tak funguj. Ja mienim jesť, až dokým mi zle nebude. Keď ja neviem, či chcem druhý tanier. Už to tu začínajú spratávať. Nebude to sprosté? Ale nebude. Pozri, koľko toho mám ja a ešte ani zďaleka nekončím. Ty ale chod si nabrať tie kolače, lebo tie začínajú spratovať ako prvé. Vidíš? Všetko ide pekne, tak ako má. Zbožňujem to tu. Iné deti, keď ujdu z domu, idú do vedľajšej dediny. Nie do Anglicka. Ale prosím ťa, podľa mojej mamy trávim prázdniny teraz u teba. Otvoň ma tu radšej. Počkaj. Kamo, mama mi volá. Výborne. Ticho. Áno, mama. No čo sa neozýváš? Čo celé dní robíte? A veď tak všelijak. Vianočné koláče sme robili a podobne. Hej, takže sa nenudíte? Nie, toho sa neboj. Hej, a čo to tam počujem v okolí? Vieš čo? A vonku teraz sme. No toto, tak to môžete dojsť ku nám pre koláče. Mama, oni majú koláče. No však to mi je jasné, ale nech vyskúšajú aj od nás. Ale nie, veď fakt sa nám teraz nechce ísť za tebou. Tak aspoň zapni kameru, nech vás vidím. Teda nemôžem zapnúť kameru. Však ty vieš, že ja mám slabé dáta, no. Už musím ísť, čau! Som zvedavá, čo budeš robiť, keď zistí, že nie si u nás. To je problém môjho budúceho ja, a nie terajšieho. Poďme sa radšej pozrieť na trhy. Teraz? Veď na trhy sa chodí večer, keď celé mesto bude rozsvietené. Veď ako kľudne môžeme ísť aj potom. No chcela som ísť teraz, lebo aspoň tam bude o mnoho menej ľudí. No, tak pre mňa za mňa poďme tam. Ty a tebe ešte mama nevolala? Veď nie, teraz isto robí milión druhov koláčov. No je to aj moja mama. No a vidíš, že si čas našla. Ale tak ja som rada. Isto by chcela zapnúť aj videohovor. A keďže mi platí najvyššie dáta, výhovorka typu, že nemám dáta, by nebola asi najlepšia. Vypneme si obidve telefóny a máme pokoj. A orientovať sa tu chceš teda ako? To je fakt múdry nápad. No joj, no, tak by sme sa popýtali. Však anglicky vieme obidve. Myslíš si, že majú aj tu zálohovateľné poháre na punč? Prečo ťa to zaujíma? Pozri sa, koľko je tu tých pohárov po zemi. Jak všetky vrátim, budem milionár. Že ti není hanby. Kamo, koľko je to u nás na Slovensku? Jeden pohár 2 eurá sa mi zdá? Už iba keby mali také ceny ako u nás, tak by som si za deň zarobila 1000 eur. Haló. Tak, Londýčania pochybujem, že sú somráž, ktorú tie dve rybry vytrhnú z biedy. No a presne od toho som tu ja. Ale hľadaj ten stánok. Nie, že im tú slúžku porobím, všetko pozbieram a nakoniec to vyhodím, lebo tu nezalohujú. Fakt radšej kašli na to. No jasné. Aj takto ten stánok na zálohovateľné poháre nevidím. No lebo sme neprešli ešte ani kúsoček trhov. To by sme museli vidieť, ale že úplne všetky stánky. No ja isto odmietam obzerať teraz všetky stánky kvôli tvojim zálohovateľným pohárom. Ako chceš. Keď nie teraz, tak večer budeme. Kámo, nie je hen tam Nikola? Čo by tu tá, prosím ťa, robila? No, veď aj v škole vravela, že ju rodičia zoberú niekam do zahraničia. Veď ale aká je šanca, že ju stretneme práve tu? To ju nevidíš? Kde? Veď hen tam, pri tej soche. Ty si fakt slepá. Čo? Veď to není ona. Či? Ja som slepá do diaľky, či ty? No, okej. Ako povieš, tak ti budem teda veriť. Ideme za ňou? Chceš, aby nás zavolali policajtov, že sme tu bez rodičov? Ale veď neboj sa, to už nejako uhráme, pohoda. Nuž, ako len chceš, ale potom mi nehovor, že som ťa nevarovala. Jejo, Niki, ahoj! Čo ty tu? Vy čo tu robíte? Si neviete vymyslieť nejaký svoj výlet? Zas iba kopírujete. Ja som povedala, že idem do Londýna na Vianoce. Tak musíte ísť aj vy, že?
Si nepovedala, že idete do Londýna. Ty si povedala, že pôjdete niekam na vianočné trhy. Tak si láskavo nevymýšľaj. Zaujímavé, že vás napadlo práve to isté mesto ako nás. No toto, ale aká náhodička, to aj vy ste tu. A vy ste Nikolkyne spolužiačky však? Hej, no. Hej, Tak rada vás teda obidve spoznávam. Ja som Nikolkyna mamina. Mama, kašli na ne, prosím ťa, a úplne ich ignoruj. Fakt, ako... Počujem, keď sa im nebudeš venovať, nebudeš si ich všímať, tak same od seba odídu. Ale ty nebuď protivná. Konečne spoznávam niekoho iného z tvojej triedy, ako tie nezdarené chalaniska nevychované. Prečo sa tuto nekamarátiš s týmito dvomi dievčatkami, čo? Mama, prestaň. Si s tým úplne trápna. No veď ja sa iba pýtam. Dobre, už by ste mohli odísť. Ale veď prestaň. Ešte som sa s nimi vôbec neporozprávala. My vás ale nechceme rušiť. Konečne si to aspoň jedna z vás uvedomila. Čaute. Ale veď vy nás nerušíte. No čo, dievčatá? A kdeže máte maminy? Alebo s kým tu ste? Ja by som tak rada chcela spoznať aj vašich rodičov. No, tak teraz už ale fakt musíme ísť. prestaň. No s maminami tu sme. Isto budú niekde pri nejakom stánku asi. Hej, tak zavolajte ich. Mama, prestaň. Nie. Isto sú teraz zaneprázdnené. Možno zháňajú ešte nejaké vianočné darčeky. Ale toto... Ozaj. A dokedy tu plánujete byť? Tiež tu chcete stráviť Vianoce? Nestrašte. Nie, sme tu len na otočku. Na Vianoce už chceme byť pekne doma. Hej, no veď jasné, chápem. My sme sa rozhodli zasa, že my tu budeme až do Nového roka. Hej, veď vravela Nika v škole. Hej, no to stihla sa pochváliť? No sa nepo toto teraz. Čaute. No počkaj. Ale dievčatá, keby ste sa ešte náhodičkou rozhodli, tak kľudne Vianoce môžeme stráviť spolu. To ani nesranduj. No veď nebolo by to ale úžasné. Veď my, dievčatá, a ešte aj ich maminy by prišli. Tak to určite. Si nenechám pokaziť Vianoce. Ďakujeme, porozmýšľame nad tým. Ale už musíme ísť. Dovi to nemohla myslieť vážne. Však by ma tu porazilo hneď až do Vianoc. Ani mi nehovor. Jakože, užíme si to teraz v pohode, čo najviac vieme, ale na Vianoce už fakt musíme byť doma. No, nie že musíme, ale budeme. Však letenky máme. Na letisko pôjdeme hneď ráno a dobre. Ako aj ja sa spolieham, že to takto dopadne. Ale vidíš, aspoň nás jej mama neprekúkla. Ale nemali sme od toho ďaleko. Nestresuj, nič sa nestalo. Teraz môžeme ísť pekne bez výčitiek okolo Tower Bridgeu, Big Benu, kamkoľvek len chceme. Ty sa zase nevieš správať? Čo som zase spravila? Čo ti akože vadí na tom, že som chcela spoznať nejaké tvoje dve spolužiačky? Že sú to dve úplne najtrápnejšie spolužiačky, ktoré mám? Dve najtrápnejšie, áno? A tie ochlastí, s ktorými sa ty bavíš, akože trápne vôbec nie sú, hej? Nestaraj sa do mojich kamošov. Mohla si mi aspoň dovoliť sa zoznámiť s ich rodičmi. Pochybujem, že sú tu s rodičmi, ale dobre, no. Prosím? A s kým by tu akože asi tak boli? No veď oni sú známe tým, že ujdu z domu a potom si cestujú same. Absolútne by som sa nečudovala, keby aj toto bol ten prípad. Vidíš, prežili sme. Nikto nás nenaháňal, nikto sa nás nesnažil uniesť, ani nič podobné. A ty si sa tak bála. Ešte ale nie sme doma. Ale sme na letisku. Jednou nohou sme už doma. Neverím tomu, že sa nič nepokazilo. Ani Nikola na nás nezavolala policajtov, že tu sme. Haló? Lebo o tom nevedela? A čo? Dôležité je, že sme tu bez nejakej újmy. Let nám ide až o nejakých pár hodín, takže aj ten stíhame. OK, tak uznávam. Možno nám to fakt vyšlo. Takže, kam pôjdeme na budúce? Prestaň. Buď rada, že sme nemali teraz žiadne problémy. Hej, veď a presne preto to treba využiť. V tom Paríži to bolo iba také nešťastie začiatočníkov. No,
Ako myslíš? No a to znamená, že všetky naše následujúce výlety budú len a len lepšie. Kámo, neotáčaj sa. Kde, čo? Veď ti vravím, neotáčaj sa. Čo na tom nerozumieš? Veď aj tak som slepá do telky, takže nič no. A prečo som sa nemala otáčať? Mám pocit, že vidím triednu. Triednu? A čo by tu tá, prosím ťa, robila? Počujem ma, prestaň panikáriť. Za to, že sme tu stretli Nikolu, ešte neznamená, že tu stretneme celú triedu. Podľa mňa je to fakt ona. Tak jak je to ona, poďme nenápadne bližšie. Alebo úplne poďme za ňou a uvidíme. Jasné. Aby sme mali problém. A čo nám už môže teraz na letisku? Jedine nás zaviesť na správny gate. Isto za ňou nejdem. A kde ju aspoň vidíš? Pôjdem sama. No to nepôjdeš. Áno, Zlatko, o 3 hodinky mi to letí, neboj sa. Áno, už som na letisku, hej. Neboj sa. Dajme tomu 5 hodín a som na Slovensku, sľubujem. No, neboj sa, áno, na štedrý večer stihnem byť doma. To není problém. Vážení cestujúci, upozorňujeme vás, že let do Bratislavy bol presunutý na 25.12.2024 z dôvodu nepriaznivého počasia. Za vzniknuté nepríjemnosti sa vám ospravedlňujeme. Tak, a teraz už je čas na paniku. Nie, je čas ísť za tou triednou. Makaj. Počkaj, Zlatko, ešte ti zavolám. Akože presúvame let na 25. Akože iný nejde, hej? No ja im dám, že žiaden iný nejde. Ale, dobrý deň, pani učiteľka. Nechod za ňou. Zdravím. Dievčatá, a vy čo tu robíte? No, tak všeliak. A mami, nemáte kde? No tak, poznáte nás. Len mi nehovorte, že ste tu zase samé. Dobre, tak to nepovieme. Ak sa na to nebudete znovu pýtať. Tu nemyslíte ale vážne. Viete, aké je to nebezpečné? Boli sme opatrné a nič zle sa nestalo. Až na to, že nám teraz zrušili let, no. Pani učiteľka, čo ideme teraz robiť? My musíme byť doma na Vianoce. Však nás rodičia prizabijú, keď zistia, že kde sme a že nebudeme s nimi za štedrovečerným stolom. Poďme sa popýtať. Isto musí ísť nejaký autobus, vlak. Čo ja viem? No, to dúfam. Úžasné. To čo mám teraz robiť? Som zvedavá, kde teraz takto narýchlo zoženieme hotel. Aj Nikola tu je. Sama? Nie, s mamou. No a jej mama povedala, že by sme kľudne mohli Vianoce stráviť s nimi, ak by sme chceli. Perfektné. Aspoň sa môžete tváriť, že ste tu s nami. A Nikolina mama nás aspoň nebude z ničoho podozrievať. No, lebo na tých trhoch sme už mali na malé. Chcela spoznať naše mami. Tak sme rýchlo ušli. Keď ja neviem. Fakt, pani učiteľka, poďte s nami. Moc na výber nemáte. Verona, ty buď chvíľu ticho a nechaj ma rozmýšľať. Teraz ste v tom už s nami. Takže musíte ísť. Dobre, tak ma aspoň nechajte, nech zavolám domov. Nech ma rodina nečaká. Ja som vedela, že vás presvedčíme. Áno, Zlatko. Tak nám presunuli let. Nie, presunuli nám ho na prvý sviatok Vianočný. Áno, takže presne tak, ako hovoríš, nebudem ja doma na štedrý večer. Prepáč, fakt ma to mrzí. No nedá sa s tým nič robiť, nie, už som skúšala všetko. Papa, no, fakt, prepáč. No a ja by som vlastne mala ísť zavolať mame. Maťo, daj mi sekundu. Ahoj, mami. No čau, čo robíš? No ahoj, že si nám nevieš aj vôbec spomenúť, že? A veď, nič také. Vy máte asi s Martinkou plný program, čo? Keď nevieš ani zavolať niekoľko dní. No. Však zajtra do obeda už prídeš domov a mi porozprávaš, čo ste robili. Vieš, práve kvôli tomu volám. A s čím chceš zasa vymýšľať? Veď už teraz prídeš neskoro. Si normálna? Všetky rodiny chcú mať na štedrý deň kľud. A nie, že ty tam ešte budeš do obeda. Čo vlastne ešte vymýšľaš? No, ja viem, ale mne sa tak trošku nedá prísť. Prečo akože? Ty si vymazala tú aplikáciu, ktorú si stiahla, keď sme boli v tom Paríži. To sledovanie mojej polohy. Nie, iba ju nepoužívam. Prečo? Tak ju radšej ani neotváraj. Ty kde si zasa?
Vysvetlím ti to. Ty čo robíš v Londýne? Si normálna? Veď pôvodne sme sa mali stihnúť vrátiť do Vianoc, ale presunuli nám let, lebo sneží, či čo? Výborne. Naozaj úžasné. Prepáč. Čau, Niky. Tu je Veronika. No čo zas chceš odo mňa? Pamätáš si na tú ponuku, ktorú nám dala tvoja mama? Že by sme mohli stráviť Vianoce s vami? No tak to ale, že v absolútne žiadnom prípade. Prosím. Si naša jediná záchrana. Zlatko, kto ti volá? Ale nikto. To sú tie dievčatá? Joj, daj mi ich. Mama, prestaň sa strápňovať. Áno, haló, kto je tam? Dobrý. No vidíš, tak možno nakoniec k nám ešte prídu. Som zvedavá na ich maminy. Aby si nebola prekvapená. Tak teda prídete, hej? A koľko vás bude? Že nech viem, koľko posteli nachystať. Predpokladám, že asi 4 prídete, nie? A viete, 3 sme. Iba 3? No, my sme na výlete s pani učiteľkou. Ale to je dlhý príbeh. Toto nedopadne dobre. S kým sú? Prosím. Tak tie majú fakt viac šťastia jak rozumu. Ako ich ja poznám, tak kľudne by som sa s tebou stavila, že so žiadnou učiteľkou teraz nie sú. Zlatko, ale veď som v telefóne počula hlas pani učiteľky. Dobrý deň. Tak ju stretli na letisku, alebo čo? Aj tak, podľa mňa sem prišli same. Reálne, určite sem neprišli s učiteľkou. To sú tak vypočítavé krávy. Môžeme teda prísť? Ale joj. Samozrejme, pošlem ti do správy adresu a už vás aj očakávame. Joj, pani, urobili ste výborný zemiakový šalát. Mňam. Nie je taký ako doma. Škoda, Veru. To majú úplne iné suroviny. Ale nie je. Perfektný je. A ešte raz ďakujeme, že sme tu mohli ostať. Neviem, či by sme vydržali spať 2 noci na letisku. A rado sa stalo. A to ako ste sa vy 3 dohodli takto na spoločnom lete? No, Veď pani učiteľka s nami už takto raz bola. To kvôli tomu, že sa pozná s našimi maminami. No tak sme jej teda navrhli, že či by nešla s nami. Určite. Mama, veď nevidíš, že ťa oblbujú? ale Nikolka, prestaň. Na budúce sa môžeš kľudne pridať k nám. Hej, nezáviď nám. Jedno mi ale nejde do hlavy. Čo? Veronika, Martinka, prečo ste mi na tých trhoch nepovedali, že ste tu s pani učiteľkou a nie s maminami? No prečo asi? No, my vám to vysvetlíme. Fakt. Teta, veď to je očividné. No lebo sme sa hanbili vám povedať, že sme tu s pani učiteľkou. Ale tak našťastie všetko dobre dopadlo. Nie? Tak, veselé Vianoce. Toto sú ozaj už len veselé Vianoce. Tak, zahoďme to už teda za hlavu, no. Veselé Vianoce aj vám. Ja neverím, že nám toto iba tak prešlo.